SMK, pán Gyula Bardoš za stranu Maďarské fórum, Joel Chimon a za stranu MKS, pán Saboš Možeš. Som veľmi rád, že k takémuto stretnutiu došlo, lebo som presvedčený o tom, že v pravicovej vláde by jednak mali mať maďarské strany, alebo aspoň jedna maďarská strana zastúpenie. Po druhé som presvedčený, že Béla Bugár sklamal tak veľa ľudí, že strana Most nebude v parlamente a myslím si, a mohlo by sa dokonca stať, že bez maďarských strán pravicová vláda by nemusela vzniknúť. Veľmi oceňujem, že Maďari, už jedno teda, ako sa volali práve tie strany, vždy stali na správnej strane a tento dlhodobý postoj pozná. Žiaľ, jednu výnimku to je, keď v 2016 roku rozhodol charakter a Béla Bugár dezertoval k Smeru a presne tak aj dopadol. Toľko z našej strany. Dúfam, že po voľbách budeme spolupracovať. Teším sa na túto spoluprácu. Som presvedčený, že vieme spraviť Slovensko výrazne lepšou krajinou pre život, ako je dnes. Ďakujem pekne za pozornosť. Žolty, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážené dámy a páni, za maďarskú komunitnú spolupatričnosť. Chceme sa poďakovať SAS za toto dnešné stretnutie. Naozaj bolo konštruktívne. Zhodli sme sa na tom, tak ako aj pán predseda Sulík povedal, Maďari sú potrební k tomu aj ich hlasy občanov maďarskej národnosti a maďarsky cítiacich voličov, aby stáli na tej správnej strane, aby sa nespojili so zlom. Naším spoločným úsilím je vymeniť túto mafiánsku vládu. Vrátiť na Slovensko na cestu právneho štátu a Slovensko potrebuje aj ekonomické reformy. Naša formácia, volebná strana Maďarská komunitná spolupatričnosť je zložená z troch strán, ak sa to dá tak povedať, zo strany SMK, Maďarského fóra a Znutia spolupatričnosť. Všetci traja sme v memorande, tak ako tu pán predseda Sulík povedal, deklarovali, že odmietame spoluprácu so Smerom, SNS, s Kotlebom, prípadne aj s Harabinom, ak by sa tam dostal. Naším spoločným záujmom je výmena tejto mafiánskej vlády a to je to, čo nás spája. Aj my Maďari žijeme tu na Slovensku. Toto je naša rodná zem a chceme, aby tu vládol právny štát. Vítame, že SAS má aj program pre menšiny. Je treba povedať, že my ho máme oveľa obširnejší, ale je to pochopiteľné. Spája nás mnoho. A keď nezačneme spolu rokovať a komunikovať, tak potom ťažšie sa bude tvoriť vláda bez Smeru. A som nesmierne rád, že my sme tú spoločnú cestu spoločnej komunikácii našli a dúfam, že budeme vedieť v ňom aj ďalej spolupracovať. Rovnako nás trápi, že mafiánska vláda tu je. A naozaj musím povedať, že u mňa osobne je podstatné, že čest nie je na predaj a vieme, že na charakter sa nemôžeme spoľahnúť. Takže verím v budúcu dobrú spoluprácu. Ríšo. Tak, máme to. Máme. Jedno spoločné foto? Aj dáme to. Počkaj chvíľku, ešte jednu otázku. Najväčším nepriateľom Slovenska je bez pochyby Andrej Danko a SNS. Jeho správanie vo vláde s Robertom Ficom a to, kam dotiahli túto krajinu. Takéto témy otvárať alebo reagovať na to veľmi ani nechceme. Nechceme odviesť pozornosť od toho, čo naozaj skutočným problémom v tejto krajine je.
A to je to, kam dotiahol Danko, kapitán Danko a Robert Fico a celý Smer s Kaliňákom túto krajinu aj s Bélom Bugárom. Nie je to súčasť nášho programu, nie je to u nás téma. U nás je téma návrat k právnemu štátu a návrat k demokratickým princípom v tejto krajine. V prvom rade musím povedať, že veľmi dobre si uvedomujeme to, čo aj pán predseda Sulík povedal. Maďarské hlasy sú dnes v pozícii, že viac než pravdepodobné rozhodnú o tom, či vznikne pravicová vláda alebo vláda, ktorá vymení Roberta Fica. A preto my sme pripravení rokovať s každou demokratickou stranou, ktorá sa usiluje o to isté, čo my. To znamená výmenu Fica, vrátanie Matoviča. My sa nebránime žiadne stretnutia. Tieto stretnutia budeme aj iniciovať. A sme otvorení na akékoľvek pozvanie od týchto strán. Teda úprimne treba povedať, že neočakávame, že by nás Peter Pellegrini alebo Robert Fico by pozval. Na niečo takéto by sme nereflektovali. V každom prípade tie prieskumy pre nás sú pozitívne. Odkedy sme sa spojili, to je pravda, že sme sa spojili na poslednú chvíľu. Všetky prieskumy ukazujú, že postupne začíname rásť a tá podpora tu je. To, čo chodíme medzi ľudí, každý z nás cíti obrovskú podporu. Ja sám musím povedať, že bývalí voliči Mostu, ktorých sa snažím ja najviac oslovovať, hovoria, že nechcú sa stať ešte raz spolu zodpovední za Ficovú vládu. Oni nedali hlas na vytvorenie Ficovej vlády ani pred 4 rokmi. A táto podpora je tu silná aj pre náš menšinový program, aj pre náš ekonomický program, ale podstatný problém. To, čo najviac rezonuje tých ľudí, to je výmena tejto vládnej koalície, ale úplne od gruntu. Od gruntu. Ďakujem ti. Po slovensky od gruntu. Ďakujem. Zvlášte sa páni. Do nás fotí Tomáš Ryšovčka. Tu je. Dobre. No jasné. Ok. Prečistili ste nás. A nie sme boli 4 Maďari. No toto, ďakujem pekne. Ďakujem pekne.